Toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor zavináč bezbudovci.sk. Ahojte, pekný deň, opäť vás zdravím za celý tým Bezbudovcov. My tu v Bezbudovcoch máme jedno obrovské šťastie, okrem toho, že máme výborné piškoty, máme vždy aj výborných hostí. Pretože na Slovensku sa stále nájdú nové a nové známe osobnosti, ktoré sú ochotné prísť sem k nám do Bezbudovcov, do Trnavy, do útulku bez nároku na honorár. Dnes tu máme hostia ďalšieho. Je to podľa mňa jeden z najlepších slovenských dabingových hlasov, ale dnes neprišiel iba hlas, ale celý človek, tak teda poviem to tak oficiálne. Dámy a páni, Juraj Kemka. Ahoj, piškotku. Ahoj, no tak jednu by som si s dovolením dal, ale mi to nejakým spôsobom, aby som si to vyskúšal ako ty psi, vieš. Ono, totiž to... Juraj bol v útulku ešte skôr ako my, to je viac ako dochvíľný host, takže sme ho stretli tu vnútri. Vytrhli sme ťa z nedeľného predpoludňa, pretože priznávam, že bez budovcov točíme v nedeľu predpoludním. Z čoho sme ťa vytrhli a čomu si dal, teda nie prednosť, ale zadnosť oproti trnavskému útulku? No, vytrhli ste ma iba z postele, ale nebolo to také komplikované, lebo o 9. som už bol na nohách. Trošku máme také teraz hektické obdobie, lebo sme máme po premiére v divadle. No ale ja som sa sem veľmi tešil, každopádne. Novým obyvateľom trnavského útulku je na chvíľku Juraj Kemka, tak chlapče, poď, pozrieme si útulok spolu. Na chvíľku máš výbeh. Gabča je v útulku stará známa. Ešte pred niekoľkými rokmi sa podarilo Gabče asi dvakrát navštíviť útulok po tom, čo sa sama potulovala po ulici v blízkosti pohostinstva. Nie, že by si tam chcela odskočiť, iba sa na dvore nudila. Po druhom prijatí už v útulku nechceli vydať nezodpovednej majiteľke, ale prosby a nakoniec smutné Gabčine oči povolili. Gabča sa na niekoľko rokov odmlčala, ale pred Vianocami už prišla do útulku nastálo. Panička sa už o ňu nevládze starať a ochotní príbuzní sú ochotní postarať sa iba o prípadné dedičstvo, nie o psíka. Tak Gabča prežije jeseň a starobu tu v útulku. Iba ak by sa našiel niekto s láskavým srdcom, kto by jej doprial teplo domova, Gabča je už sterilizovaná. Tohoto psíka Vernyho priviedla do útulku mestská polícia. Mladý a prítulný Verny sa v útulku hneď udomácnil. Páčia sa mu fenky, psíkov ale nemusí. Rád behá za loptičkou a potreboval by nielen výcvik, ale aj veľa voľnosti. V útulku je vypúšťaný z koterca dvakrát denne a tomu nestačí. Má kvalitnú stravu, teplé deky, denne pohľadkanie, ale predsa len mu chýba pán, ktorému by ustrážil záhradu a robil mu spoločníka na prechádzkach. Toto je Verny. Amino je ročný kríženec retrievera a možno bradáča a žiaľ, tu v útulku je už po druhý raz. Prvýkrát sa ocitol v útulku po tom, čo ho príbuzní priviazali pred útulkom, pretože majiteľ musel ísť do nemocnice. Amino tu zostal pár dní a keď sa majiteľ z nemocnice vrátil, s plačom si prišiel pre psíka. Druhýkrát ho priviedol majiteľ, keď opäť musel ísť do nemocnice, ale na dlhšiu dobu. Tentokrát pridal aj očkovací preukaz a rozlúčil sa s kamarátom. Amino vedel, do čoho ide, a tak vôbec nesmúti. Je to milý, mladý psík, ktorý sa občas trošku bojí neznámych ľudí, ale po chvíli je už so všetkými veľký kamarát. Je čistotný a môže byť adoptovaný do bytu alebo rodinného domu s prístupom dovnútra. Miluje hračky, ale na vodítku sa zatiaľ iba učí. Toto je Amino. Hosťom marcových Bezbudovcov je herec Juraj Kemka a vždy máme pre nášho hostia veľmi rýchlu súťažnú úlohu. Musí vymyslieť meno pre psíčka, ktorého má na rukách. V tvojom prípade je to Fenka, takže bez rozmýšľania. Pufka. Pufka. Toto je odteraz Pufka v trnavskom útulku. Veríme, že sa tu nezdrží dlho, ale ešte... To nie je veľmi originálne meno. Ale ja som myslel, že akože Puška, ale človek, ktorý má zlú mluvu, tak nepovie Puška, ale Pufka. Ale Pufka. Dobre za tú zlú mluvu, pretože Puška a pes, tak to na Slovensku veľmi nejde dokopy. Toto je teda Pufka v trnavskom útulku a toto je Juraj. Čo pre teba znamená pes? Pretože... Tichšie, tak správajte sa trošku, pretože pre niekoho je pes
člen rodiny, pre niekoho je pes to, čo šteká na dvore na reťazi. Čo je pes pre teba? No, pre mňa je určite ten prvý prípad, nie je to to, čo šteká na dvore. Pes je úžasný tvor, milujem psov, len ako som už spomínal, keď tu ešte nebola kamera, tak nemôžem ja mať doma psa, lebo nemal by som čas sa kedy o neho starať, čo ma veľmi, veľmi mrzí, ale možno, že neskôr na staršie kolena, keď už budem mať viac času, alebo teda si ho urobím, tak by som možno, že nejakého prijal, čo by bolo super. Na mladšie kolena si nejakého psíčka mal? Môj brat mal vždy psa, on býva v rodinnom dome a teraz som si tak akože pamätal, že rozpamätával sa, že akých mal. A pamätám si, mal jedného Bernardina, čo bolo úplne úžasné, taký obrovský pes to bol, tak toho som miloval. Keby si si vyberal psa napríklad tu v Trnavskom útulku, povedzme, že teda už máš tie staršie kolená a máš na nich čas, podľa čoho by si si vyberal, čo by mal ten pes nejakú iskru alebo niečo, čím by ťa definitívne oslovil, mňa si zober? Neviem, je to asi v takom nejakom kontakte očnom, napríklad v tomto, čo som bol v tom prvom tom koterci, ten Rexo, tak je taký starší, tak ten mi je sympatický. No, aby to nebol taký nejaký rozbláznený týpek, ale aby už bol taký trošku normálnejší ako ja, no. A stretol si sa niekedy vo svojej profesionálnej hereckej praxi s psom, pretože máme niekoľkých málo psov na Slovensku, Klórka v paneláku napríklad? My sme hrali v Astorke obchod na Korze a tam hral Maroš Zedníkovič toho starého pána Brdka a neviem, už niekto vymyslel, že by tam teda mohol mať psa, tak tam donesli Aničkinho Šiškovej psa, taký malý, volal sa tužím Belko, proste to bola taká postavička, už nežije, ale Belka proste doniesla Belka na javisko a viem, že Maroš tam nejako strašne kričal, mal tam takú scénu, že kričal a Belko ho tak pohrízol na tom javisku, že to bolo nejaké dve predstavenia sa odohrali, Belko Maroša pohrízol, Maroš povedal, že už nikdy tu Belko nebude a Belko odišiel. No. Keby si ty doniesol domov psa, ako je na tom s obsami tvoja manželka? Tá by ťa nepohrízla, že rýchlo vrátiť psa naspäť do útulku? Nie, práve že by ma nepohrízla, určite by sme si ho nechali, len hovorím, už bolo by to všetko na nej, aj celá starostlivosť, takže sme taký skôr, že dobytu nie, no ako áno. Možno vy máte trošku viac času, tak si poďte pozrieť psi, ktoré sú tu v Trnavskom útulku, možno jeden skončí u vás. Túto fenku, Klárku, dávame do pozornosti ešte raz. Do útulku prišla so zlomenou labkou, absolvovala ale úspešnú operáciu bez následkov. Teraz má okolo roka a pre jej neskutočne milú povahu by určite spravila radosť v rodine, kde uvažujú o psíkovi z útulku. Klárka je znášanlivá aj so psami, aj s fenkami, vôbec nie je agresívna a môže sa adoptovať aj do rodiny s deťmi. Dáte jej šancu, toto je Klárka. Darček je malé asi dvojmesačné šteniatko, ktoré prišlo do útulku preto, že ho majiteľka dostala ako nevhodný darček a rodičia s tým nesúhlasili. Opäť ďalší príklad toho, že nie každý túži po psíkovi a je potrebné sa najprv obdarovaného spýtať na vhodnosť živého darčeka. V útulku zásadne nedávajú psíkov ako darčeky pre niekoho, ale majiteľ musí prísť osobne a podpísať adopčnú zmluvu. Darček si však z toho nič nerobí, hrá sa v šteniatkovskom raji tu v útulku, kde má dobré jedlo a veľa malých kamarátov. Je už očkovaný a preto môže byť adoptovaný, samozrejme po podpísaní adopčnej zmluvy. Darček bude v dospelosti stredného vzrastu. Haso je krásavec s jedným modrým a jedným hnedým okom, ktorý prišiel do útulku po Silvestri. Všetci si mysleli, že ho vyhnali iba delobuchy a majiteľ si pre neho hneď príde po tom, čo sa vyspí po prehýrenej noci. Opak sa ale stal pravdou. Hasa naozaj nikto nehľadá. Je to psík asi z Bieleho kostola, ale keďže starostovia nevedia, kto platí za psa a akí psíci sú v dedine, tak sa nepodarila zistiť ani jeho totožnosť. Haso mal už jednu adopciu, preto môžeme o ňom povedať iba samé chvály. Je to neúnavný, čistotný a milý psík, ktorý je hneď oddaný svojmu pánovi a dokáže pre neho spraviť čokoľvek. Bohužiaľ, tento nový pán býval so svojou starou mamou a tej psík z útulku príliš nepadol do oka a tak museli ísť Haso naspäť. Nájde sa pre neho miesto vo vašom srdci a v dome už nastálo. Haso by o to naozaj veľmi stál. Súťaž vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Mesiac čo mesiac vidíte tu v Trnavskom útulku v Bezbudovcoch. Hostia, psi
a súťaž. Pretože súťažíte o krmivo Barking Heads od nášho sponzora, stačí vždy napísať správnu odpoveď na otázku, ktorú položí náš host. Minulý mesiac tu bol Martin Mňahončák a ten sa vás pýtal, akého psa majú doma, stačilo napísať aspoň rasu. Bol to Jack Russell, bola to Jack Russell a dokonca niektorí ste postrehli aj to meno, volala sa Ishi. Všetci, ktorí ste napísali správne odpovede, ste boli v tom žrebovaní a toto sú výhercovia. My vám gratulujeme a mám pocit, že Juraj veľmi silno rozmýšľa o súťažnej otázke do budúceho mesiaca. Tak ja mám pre našich televíznych divákov jednu podľa mňa dosť záľudnú otázku, takže sa sústreďte. Ja sa vás pýtam, koľko hlav má štandardný pes? Zopakujem otázku. Koľko hlav má takýto štandardný pes? súťaž@bezbudovci.sk Súťaž vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Kedysi dávno nás v škole učili, že marec je mesiac knihy. To samozrejme je, ale v modernom čase platí aj to, že marec je mesiacom daňových priznaní. Áno, aj ty dostaneš svoje 2%. Aj vy môžete spraviť dobrý skutok podaním daňového priznania, pretože sa tam nachádza kolónka 2%, ktoré môžete venovať nejakej organizácii. A budeme veľmi radi, ak svoje 2% venujete práve Trnavskému útulku, pretože tými peniazmi pomôžete všetkým takýmto ukňučeným psíkom, ktoré sú tu v Trnave a chceli by si nájsť svoj nový, stabilný domov. Kým si ho nájdu, pomôžete im vy 2%. Všetky tlačivá nájdete na stránke www.trnava.utulok.sk alebo na stránke Bez Budovcov. Ďakujem vám aj tento maličký týpeček. No. Zorka má veľmi smutný osud. Majiteľku deložovali a Zorka putovala do útulku. Najprv nedovolila, aby sa k nej niekto vôbec priblížil. Ležala v koterci, v zime a hrozivo vrčala. To trvalo asi 2 dní. Potom zistila, že okrem zimy jej nehrozí nič. Už sa nechá pohľadkať, veľmi rada chodí na prechádzky, ako by stále čakala, že z prechádzky sa vráti do svojho teplého bytu. Je už veselšia a aj keď ešte so sebou nedá manipulovať, teší sa každému pohľadkaniu. Je veľmi smutná a určite by ocenila trpezlivú majiteľku, ktorá by jej dopriala čas a potom sa z nej stane milá a prítulná fenka. Má asi 4 roky, a teda celý život ešte pred sebou. Toto je Zorka. Axal je mladý beagle, ktorý je tu v útulku od konca januára. Priviedla ho mestská polícia a opäť sa čakalo, že príde majiteľ hľadať svojho zatúlanca. Axal bol spočiatku smutný, ale ako dni plynuli, zvykol si na režim útulku a znáša ho pomerne dobre. Vyrastal asi bez zvláštnej pozornosti, lebo nie je naučený byť stále pri človeku. Po vypustení z koterca sa v ňom prebudzajú lovecké inštinkty a tak behá a hľadá a behá a hľadá. Dominantný nie je, ani uštekaný a rád chodí na prechádzky. Axal môže byť adoptovaný aj do bytu alebo do rodinného domu s celoročným prístupom dovnútra. Je to bezproblémový psík, ktorého určite budú zbožňovať noví majitelia aj ich deti. Toto je Axal. Chlpáčik je starý psík, ktorý bol do útulku dovezený z Častej. Majiteľ ho nehľadá a psík pomaly stráca nádej, že sa ešte dožije tepla v novej rodine. Hľadáme pre neho rodinu, ktorá by bola ochotná nechať dožiť tohoto psíka v pokoji niekde na dvore, kde by nemusel byť väčšinu dňa zavretý v koterci. Psík už slabšie vidí, ale zbožňuje prechádzky a na vodítku sa cíti ako mládenec. Chlpáčik je nenáročný, neuštekaný, pokojný psík. Zdravotné náklady by útulok preplatil, len nech sa nájde niekto s veľkým srdcom, v ktorom by chlpáčik našiel svoje miesto. Tu sme Bez Budovcov začínali, v tomto koterci aj končíme, pretože Juraj Kemka, ktorý prišiel do marcových Bez Budovcov, sa tu celkom zabýval a mám pocit, že ešte chvíľu zostane. Ja cítim, že je tu naozaj vynikajúca energia. Strašne sú tie psy také tvory, ktoré to tu úplne tak oteplujú celú tento januárový či februárový zimný čas. Takže ja sa tu cítim veľmi dobre. Ak si ťa niekto vyberie a zoberie domov, budeš mať opäť čas aj na predstavenia, kde ťa môžeme vidieť okrem Trnavského útulku? No, keď si ma teda niekto zoberie domov, tak to by bolo super, lebo by som bol šťastný. No a v Astorke sme mali nedávno premiéru hry Sna noci svetojanskej v réžii Ondreja Pisáka. Takže
pozývam sa na chuťatý tepiškozy. V režii Ondreja Spišáka premiéra bola veľmi úspešná podľa všetkých ľudí, ktorí ten sen videli, takže to je jedna vec. Naďalej točíme partičku, naďalej sa môžu ľudia tešiť, budeme chodiť aj po Slovensku, takže to je super. No a ideme skúšať ďalšiu hru s Romanom Polákom v divadle, takže je toho požehnania. Super, my sa vidíme v apríli a my ešte dorazíme ten sáklik. Ďakujem za návštevu. Ďakujem pekne. Tak ja si ešte. Sú tu bezbúdovci, som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor @bezbudovci.sk.